Inge, neboj sa, nejdem ťa usčúpať za auto, neboj sa. Ja sa nebojím. A vieš čo, ak ho chceš, tak ja ťa v pohode vrátim. Áno, tu je. Ja nechcem auto, už aj tak som musela do šrotu, ne. Tak, ako si dopadla, bola si na vyšetrení, všetko je okej, čo? Takže, prepáč, ale tebe to rozhodne nemením vešať na nos. Je to iba moja vec, vieš? Počkaj. Len tvoja? Ako naozaj v tom nefiguruje náhodou niekto iný? Tomáš, ty si počula za dverami. No... Ty vieš, že sa to nesmie? Ja som predsa lekár. Ale ty nie si môj lekár. Ale som lekár. A už vôbec nie si gynekolog. Ja neviem, ale... Nie. Ako to je? Tak čo? Inge, hoci, ako to je? Čo? Tak? Čo? No? Nijako. Som tehotná. No a... A neviem s kým. Aha. Ty nevieš s kým? Aha. A to čo za ten krátky čas, čo sme spolu chodili, si mala viacej takýchto tajtrlíkov, ako som ja? Nie, nemala. Tak ja tomu nerozumiem. Tak čo? Ale ty tomu nemáš rozumieť. Však toto je moja osobná záležitosť. A toho, kto mi to spravil. Počkaj, Inge, počkaj, ne, povedzme si to logicky, len boli sme spolu ten krátky čas, bolo to asi pred dvoma mesiacmi, mesiacom a pol, takže je nejaká šanca, že to je, že som ja? Tomáško, náš sex trval 30 sekúnd. To bolo dlhšie určite. Tak 35. Ale to je jedno, mal som abstinenciu dlhšiu, sexuálnu, ako to je, čisto teoreticky. Môže to byť moje? Môže, ale nie je. Tomáš, ja od teba nič nechcem. Áno, len na to zabudni. Zabudni? Ako môžem zabudnúť pre Boha živého? Vieš čo? Teraz som si vlastne spomenula. Nemôže to byť tvoje. Akurát som si spočítala plodné a neplodné dni. Je to vylúčené. Hej? Inge, prečo to teraz pochybňuješ? Ty si mi predsa povedala, že nemôžeš otehotneť. Nedával som si pozor preto. Áno, lebo bolo prakticky nemožné, aby som otehotnela. Stal sa zázrak. Aj narodenie Ježiška bol zázrak. Ale ja nie som Panna Mária. Si!